Pamätáte si ešte na to obdobie, keď ste boli malé deti? Vtedy bol život pre každého hračka. Ničoho sme sa nebáli, nemali sme zlé skúsenosti a tak sme nemali problém, aj keď sme padli, vstať znovu. Ale časom sa táto situácia zmenila. Prišli rôzne prekážky, ktoré nás zlomili dole na kolena. A veľakrát sme sa mali problém dostať hore. Takže čo sa stalo? Prečo nedokážeme vstať tak rýchlo ako malé deti? Stalo sa to, že máme zlé skúsenosti, že sa bojíme, že opäť spadneme. Takže naše sebavedomie je veľmi nízke. No a na to, aby sme sa dostali hore, aby sme si zvýšili sebavedomie a udržali si ho, na to je skvelý kurz, ktorý nájdete na mojej web stránke. Volá sa Sebavedomie a takisto na túto tému nájdete na mojom blogu článok tiež na túto tému a aj iné články.